Ahoj, aby ste nepovedali, že vás stále len niečo učím a buzorujem vás, ako máte dýchať, tak dnes si dáme video z trošku iného súdka. Skúsim si dnes dať najštiplavejší čips na svete a uvidíme, ako to dopadne. Tak, idem otvoriť balíček, som zvedavý, čo tam bude. Rukavica, že sa potom môžem ísť aj vyčúrať bez následkov. No a toto je ten čips. Sú to aj nejaké ďalšie veci, asi návod na použitie alebo čo. Tak. Chvála Bohu, že je lava, lebo som lavák. Čips je zlomený na 3 časti, tak poďme na to. Mám tu nachystaný aj pohárik slivovice. Keď to bude neudržateľné, tak alkohol neutralizuje kapsaicín, čiže malo by to prestať štípať. Tak poďme na to. Zatiaľ je to pikantné v miere. Dá sa. Uvidíme, čo príde neskôr. Už je tu nástup. A to mám v sebe asi tretinu. A štiplavý riadne. Už mi začína byť aj docela teplo. Ale slzy zatiaľ nejdu. Chvála Bohu. Už kope. Asi to budem musieť zapiť. Dobre, dáme si pauzu. No dobre. Ubehli nejaké 2 minúty. Štípať to štípe znesiteľné. Dolu by štiplavé tento určite zvládne. Jediné, s čím mám problém, je štíkavka. Tej sa nedokážem zbaviť, ale ináč štiplavosť je v pohodičke. Žiadna tragédia. No, takže po 5 minútach môžem s kľudným svedomím povedať, že štíkavka prešla. Pálenie ustupuje. Je to celkom v pohode. Myslel som si, že to bude horšie. Takže na zdravie. 52 V. Možno, že to bude štípať ešte o čosi viac. V pohode. Odporúčam. Kto má rád štiplavé, nech si dá.